Natočujte. Paparazzi po mne furt idú, vieš, bulvár, ja. Adam, povedz svoju vetu. Adam, povedz svoju vetu. Povedz svoju vetu. Bulvár, nehal ma tak, bulvár. Oni mi nerozumejú, ja neviem po ničom. Ja som im povedal, je cíko, vedať čo zakladá, takto čo ho podal. A on nie, od cíku nehali tam. Škoda, zajtra ma nezabudne. Ale liter vodky. Paparazzi. Bulvár, jak po mne ide. Ondro, prestaň, daj to do piče. Ondro si sa to bude hodiť. A počkej, jak sa vypíja to svetlo? Nie, na mobil. Neviem. Ja nemôžem vidieť. Nie, na mobil nefort, iba na fuťak. Ja to kamerujem. Ešte na tvorku dvie. A on vypadá jak kokor, jak bobor. Pozri, vypadá jak bobor. No, neveríte. Daj fotku so zubami. Ukáž sa. Nekoko, nekameruj. Ukáž sa. Len sa ukáž raz. Raz sa ukáž. Fotku so zubami. Raz so zubami. Raz sa ukáž. Ne, no počuj. Ukáž sa. Vždycky pohľad. Počkej. Ešte. Ja som zaujebal. Ešte. Ja som zaujebal. Čo si spravil? Ja som zajebal tú vodu, ja som si hľadal, lebo sa to jebalo. A ja neviem prečo. Kurva, Felgur ide. Ja som sa jebal. Áno, do boha, Ja neviem, jak ide to hore. si prasa. Piče, však ty tu rozlievaš všetko, kade tady do piče, škoda vody. Však toto si vlastne dal zajtra na lyžák. Počkaj. To si dám tiež zajtra, to si dám nám... Nie, to si musím postovať, to mám veci. Oni ma ojebali vodu. Je to Felgur či nie? Kde mám oné? No ale, a vy ste ma ojebali vodu. Ja včera mal deň. Adam, aj tu si vidie daj lepšom svetle. Ja ťa nevidím. Ani teraz ťa nevidím. Ani teraz ťa nevidím. Ukáž sa. Nie, paparazzi, nie. To sú paparazzi. No, povedz svoju vetu. Ja chcem počuť svoju vetu, potom to vypnem. Jožo, Neúkaj toľko do piče. No povedz Adam svoju vetu. Ale nám to vyšlo, že piatok má Felger službu. Hej? Piatok. Ako fakt? Jo. Adam, Ďakujem, že to sú svoju vetu. Láhne do piče. Nemám. Povedz, čo potal. To mi nikto nerozumie. Chcem to povedz. Dnes to ráno pamätáme. Ide ovinač času kontakt, to čo potal. Ticho buďte ešte raz. Ovinač času kontakt, to čo potal. Nebudeme o 8 na hodinku max a potom. Stačí. Paparazzi nie sú, ja nevidím. No dobre, už to je. Hajzli ma ujebali vodu. No Jocík určite. A teraz to zapali a ja ich zabijem. Jožo spáto, však tí boli hotoví do piče z toho, do piče, však kúpili im večeru a ani ďakujem im nepovedal. Ani ďakujem, ani Jožo s Paťom ich boli pozvať na večeru. Ja viem. Ticho, však Sašu vykynú a ešte aj, neviem či tam bola aj one. Do pizzerky. No a že ani ďakujem im nepovedali. Ty ja si to vypína. Nič. Marek, ani vypni si to. poslu, ani nič. Ej, mi to vypnúť. Nič. Vôbec, ako úplne ako ignor. Ani obyčajný úrol. Čo dostaneš na každú hlavu? A veľko by sa taký dostaneš za večer. Ale jakú jebačku sme stretli do piče vtedy, keď sme tam boli, keď sme čakali na teba.